Takže dnes vám budem spievať pieseň od Lary Fabian, Je suis malade. Je to pieseň, ktorú spievam už asi 5 rokov, čiže od svojich 11 rokov. A keď som ju začínala spievať, tak nevedela som, o čom je ten text tej piesne. Protože Je suis malade bude Dominika zpívat v posledním semifinálovém kole, předpokládáme, že již zná text písně. A neskôr, keď mi táto pesnička veľmi prirástla k srdcu, som sa dozvedela, že je to pieseň o stratenej láske, že tá žena, ktorá to spieva, je vlastne úplne zdeptaná z toho, že jej láska ju opustila. Prišlo mi, že je to určite nevhodné na môj vek, takáto melancholická a deprimujúca pieseň, ale ja som sa na to fakt úplne vydlabala, pretože mi to strašne prirástlo k srdcu tá pieseň a mám ju strašne rada a práve preto som si ju vybral do tohoto kola. Tak dúfam, že mi nebudete môcť vyčítať ten text. Budem to spievať len a len pre vás. Poďte, pomôžem vám, poďte. Ďakujem pekne. Za malé. Musím si pomôcť sama. To je, ja vám pomôžem, počkajte. Chcela by som túto pieseň venovať všetkým starým ľuďom, pretože verte mi, ja viem, čo je to byť stará už od narodenia. O chorobe z lásky teda spieva pôvodom belgická speváčka Lara Fabian v skladbe Je suis malade. Do tretieho semifinále si práve túto skladbu vybrala Dominika Stará. Je ne rêve plus. Je ne m'aime plus, je ne m'aime plus d'histoire. Je suis seule sans toi, je suis laide sans toi. Comme une orpheline dans un entonnoir, je n'ai plus envie de vivre ma vie. Ma vie, ça c'est quand tu pars. Je n'ai plus de vie à me mourir. Se transforme en quel gars. Quand tout tombe va, je suis malade, complètement malade, comme ma mère saute les soirs et qu'on me laisse se laver. Mon désespoir, je suis tout seul, quitte ton fur. Malade, complètement malade, comme ma mère saute les soirs et qu'on me laisse se laver. Mon désespoir, je suis complètement avant ta mort. C'est ça mon Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Dominika, ja túto pesničku samozrejme poznám v podaní Márie Rotrovej. Neviem, ako sa to presne volá. Mám tak ráda. Rotrova je podľa mňa jedna z kráľovien
českých speváčok. To je veľká pani speváčka. A musím povedať, že pri tebe som mal... Ďakujem pekne. Mal som zimomriavky celú dobu. Co jsi měl? Zimomriavky celú dobu. Tak. Zaspievala si to úžasne. Netušil. Fakt úžasné. Ďakujem veľmi pekne. Já jsem si taky říkal, bude zpívat francouzsky. A proč? Mimochodem, francouzština tak komsí komsa teda. Jo. A pak jsem si říkal, šanzon, holka v tomhle věku, na co? Má to český text, klidně si mohla zpívat ten od Rotrový. Ale ty si do toho dala strašný srdce. Strašně si zariskovala. Byla v tom obrovská energie a je možný, že to riziko ti vyšlo. Ďakujem pekne. Nemohli by sme zmeniť pravidlá? Že by zostali všetky No, dievčatá? to by bylo nejlepší, to by bylo nejlepší. To by bylo... Už nevyřazovat. Dominika, ja musím povedať, že keď si spievala prvýkrát na tomto javisku, tak som, pokiaľ si dobre pamätám, povedala niečo v zmysle, že mi tam chýba. Bolo to také miminkovské, také akože... Kuriatkovské, také, že pekne odspievané, ale nič. Aspoň pre mňa v ten moment. Žiadna informácia navyše. Dneska tam bolo, ako keby si prežila 100 rokov. Všetko. Zážitky, normálne som s tebou cestovala, ty si ma odviedla na jeden neuveriteľný výlet svojim životom a všetkým, čo ťa v ňom stretlo, poznamenalo, rozosmialo, rozplakalo. Prekrásne. Ďakujem pekne. I kdyby se zpívala japonsky, čínsky, portugalsky nebo hebrejsky, tak by to v tvém podání znělo hrozně krásně. Úplně jsme chtěli umřít tady spolu. Nádhera. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a pánové, Dominika Stará Šamorín.